Tak vás vítam pri ďalšom replayi. Je to s tankom T-44 na mape Malinovka. Je to stretnutie. Sme v osmičkách, takže sme na top tiere. A v podstate sme sa vybrali na kopec. Kým som začal hrať, už to bolo 2-2. Tento replay je ešte zo starej verzie, takže tam mi neukazujú ani náboje, ani niektoré veci. No a T-44 je taká trošku kontroverzná, pretože veľa ľudí na ňu nadáva pre slabú penetráciu na osmičkách, ale zase má takú dobrú väžu a dá sa použiť trošku aj na helldown proti osmičkám určite. A toto je hra, keď prišiel ten buff v podstate všetkých tých prémiákov. Začali opäť objavovať tanky ako Leve 111, v podstate Liberté, T-34 Bčko. No a ja, pokúsime sa trošku pomôcť túto spojencom v tomto mlyne. Už je dole. Je to zázračné väze to. Proste tá penetrácia je slabá. Myslím, že to bolo 183. Človek musel poriadne namieriť, aby to prešlo. To je mŕtve. Máme tu ďalšieho pána na holenie, to je 25-ku. A ja som unávil svoju strelu a nakrtkoval som. To je dosť veľká chyba tohto stroja, že nedomierené rany lietajú. Som sa snažil Libertu trafiť do tej kopulky. V podstate je to jediný spot spredu. No, už som to vzdal. Chcem pozrieť túto pantera z boku. Či na ňoho uvidím. To bola smolná rana, to som si mal predbieriť. A tu je Panther zapálený. Vyhrávame 10-9 a Liberté je v podstate na plnom živote stále ešte. Teraz sa ho podarilo konečne penetrovať spojencom. V podstate spojencom zostali len prémiáky, kde je modelka Liberté, Leve, Vicker Max a práve umrela aj 25-ka. Ako vidíte, tak proste sa mi nedarí trafiť ten big spot. Preto sa mi tlačiť moc nechce. Objaví.
modelka. Ale bohužiaľ toľko odrazených rán, toto čo mám. Mali byť výsledky úplne iné. Ale tu sa mi ho podarilo doraziť. No. Vidím, že Liberté je tu, levečko sa skováva celú dobu za kostolom. Takže nemá zmysel tam rašovať proti ním. A Dickermax. Ten sa postavil na bázu. Začal kepovať. Keďže vidím, že AT8 nemá nejak silu, že by ho išiel vyresetovať alebo niečo, tak som sa bál, že to nestihneme, tak som odišiel. Som sa bál, že som sa neprekotil trošku, ale tam po tej sérii výstrelov, ktoré leteli úplne mimo, aj keď boli domierené, tak RNG zafunguje. Trafím krásny pixel shot a vyresetujem. A už som to nechal, ak si ho dorazí. To je osmička. A tu som chcel ísť zo spodu, pôjdem léve a Libertou. A tu sa podarilo tej 34 podpaliť léve. Takže aspoň nejaký spot damage tam bol, keď ho neukazujem teraz. No a snažím sa pomôcť 34. Aj z Liberty. Od chrbta. A neviem, prečo som si neopravil vodiča, pretože sa tu takto plazím. A vďaka tejto chybe Liberty v podstate zabije našu T-34. Ja mu ešte nemôžem pomôcť. Som si ho opravil, ale už bolo trošku neskoro. Teda vyliečil. No, dostal mi opäť posledný pán na holenie. Ja vedel, že ja ho nebudem penetrovať spredu, preto som musel ísť najrýchlejšie k nemu. No a to aspoň prešla pekne z boku. To bolo pod pásie, nejako. No tu som si ho prekol a v podstate už som bol na ranu, bo stalo nám nie 30. 1,90 a našťastie ma cinkol. To neviem, či mal ešte náboje, alebo som stihol rýchlejšie nabiť. Vyhral som v podstate bitku. Tak sa pozrieme ešte na štatistiky.